Dobrý večer, priatelia. Vítam vás na dnešnom technicko-informačnom webinári spoločnosti SpyWorld Community. Vítam samozrejme všetkých vás zo Slovenska, z Moravy, z Českej republiky, poprípade z iných krajín. Osobitne vítam tých ľudí alebo tých našich kolegov, partnerov, ktorí sú tu dnes prvýkrát. Dnes, ako som avizoval, bude reč tak zo všetkého trošku. Viete, že už som hovoril pred týždňom, že nás tento týždeň čaká meeting s pánom Junickým, tak niečo samozrejme prezradím aj z tohto meetingu. Ale potom sa vrátime, ešte myslím raz, potom k tomuto dokumentu, čiže tých 55 spôsobov defragmentácií toho negatívnych tých správ, ktoré sa objavujú alebo objavovali a permanentne sa aj objavujú na internete. No, ale predovšetkým prvý bod dnešnej témy je pozvanka na zajtrajšiu vianočnú slávnostnú online konferenciu spoločnosti SkyWork Community pre Slovensko, samozrejme aj pre našich partnerov z Českej republiky, z Moravy, nemôžeme ich vynechať z takejto záležitosti. Zajtra o 18. hodine začíname na kanáli Zoom. Ja som dnes poslal maily, rozpošlite tie maily do vašich štruktúr, oboznámte vašich partnerov, kolegov, lídrov, investorov, možno aj takých, ktorí sú naklonení, ale ešte nie sú proste investormi nášho projektu. V každom prípade pozvite, bude to veľmi zaujímavá konferencia. Ja som poslal aj program konferencie. Bolo to aj v ruskom jazyku, nakoľko som tú prezentáciu, respektíve ten PowerPoint posielal aj mojim kolegom do vedenia, takže privítame zajtra aj mojich kolegov z vedenia. Ako som hovoril, začíname o 18. hodine, bude také krátke otvorenie, privítanie účastníkov, hostí. Potom tá väčšia časť, v tej väčšej časti sa samozrejme budeme venovať vystúpeniu členov vedenia spoločnosti SkyWork Community Vladimíra Maslova. Ja vám presne popíše samé veci ohľadne projektovej prípravy, ako to beží aj s našou spoluprácou, s holdingom, čo sú naše úlohy, ako sa celé tá operácia tej predprojektovej prípravy sa uskutočňuje. Potom vystúpi člen vedenia, pán Alexej Sukotojev, bude rozprávať o tomto roku. Veľa toho povie, čo povedal aj pán Junický. No a samozrejme, také naše nové výzvy nás čakajú na rok 2021. Tretou vystupujúcou členkou vedenia bude pani Irina Volková. A nám povie o tých nových možnostiach, ktoré sa núkajú teraz hlavne pre vás, ktorí, som povedal, máte také medzinárodné skúsenosti, respektíve máte niekde v niektorej inej krajine ako na Slovensku a v Českej republike nejakého človeka, nejakého lídra, ktorého by stálo za to zaučiť za budúceho regionálneho kurátora toho nového začínajúceho štátu alebo začínajúcej krajiny. Potom vystúpi náš kolega Jožko Ileš, povie nám o nových možnostiach, nové technológie, o blockchainu, o tokenoch. No a potom v tej záverečnej časti
to bude už naozaj taká príjemnejšia časť. Budeme ďakovať za prácu, budeme ohodnocovať, odmeňovať našich aktívnych partnerov, kolegov. No a potom okolo tej 20. hodiny, ja pevne verím, že nebudeme to nejakým spôsobom naťahovať, bude záverečné slovo. Trošičku som si to zobral ja na parádu. Takže takto vyzerá zajtrajší program na našu konferenciu. Samozrejme, nezabudnite na nedeľu. V nedeľu bude novoročná cesta 20.12. Začíname o 11. hodine nášho času stredoevropského. Bude to, ja by som to nazval, že ako taká záverečná, koncoročná konferencia, taká oslavná konferencia našej spoločnosti. Bude to vysielané tiež cez Zoom, je to celosvetové. Bude to mať taký formát, ako mal Ekofestival. Takže, ako som hovoril, začíname o 11. v nedeľu, 20.12. Opäť vyzývam vás, alebo žiadam vás o účasť, pošlite oznámenie. Tam odznejú ešte dôležitejšie veci, si myslím. Tam bude vystupovať aj Evgenij Kudriašov z našej spoločnosti. Takže naozaj bude to zaujímavé, bude tam do srandy, budú tiež odmeny, budú tiež vyhlásené nominácie, takže bude to naozaj veľmi zaujímavé. Takže toľko to z tých vecí, ktoré sa udejú zajtra a v nedeľu. Aby som, tak ako som slúbil, mám tu zapísané proste z toho stretnutia s pánom Vinickým. Samozrejme, že nie všetky veci sú verejne publikovateľné, o ktorých sme hovorili, ale aspoň samozrejme o tých veciach, o ktorých môžeme hovoriť, a myslím si, že sú to celkom príjemné informácie. Dosť sme hovorili o tej situácii v Spojených arabských emirátoch. Aj podľa slov pána Junického dosť veľa obmedzení, je tam dosť ťažko sa tam cestuje, komplikovane. Myslím, spomína, že teraz musel cez Kazachstan nejakým spôsobom. Ale to, čo je potešiteľné, práce v Šarži pokračujú. Stretol sa s viacerými šejkami, samozrejme. Rozprávali o rôznych projektoch, čiže je tam veľký potenciál, že sa budú robiť ďalšie projekty. V januári spoločnosť chce ukázať prevoz kontajnerov, aby nebola hotová tá trasa, tak určite sa prevoz kontajnerov uskutoční už po tej existujúcej. Šejkovia na to veľmi, veľmi čakajú. Podal nám takú komplexnejšiu informáciu ohľadne tej prvej etapy. A veľmi nás zdôrazňoval, že keď hovoríme o tých fázach, ktoré sa teraz konajú, o fázach výstavby, že veľakrát zabúdame alebo nesprávne interpretujeme vlastne to, čo sa tam vlastne postavilo. Lebo viete, keď poviete novému človeku a podáte informáciu, avšak staviame už aj v Šarži a už tam sa postavila 40-metrová trasa a tam sa to už takto certifikuje na ten kolega alebo proste potenciálny budúci spolupracovník, 400 metrov, čo tých 400 metrov, ale keď povieme, že postavil, v prvej etape sa postavil prvý komplex, celkom ináč to znie. A prečo takýmto spôsobom? Lebo naozaj sa dokončil
prvý komplex dopravného systému pre osobnú dopravu, lebo predsa sa nepostavila len tá trasa tých 400 metrov, ale postavili sa dve stanice, z ktorej jedna stanica propaguje tú klasickú ako nástupnú stanicu, ako by to mohlo vyzerať v niektorých prípadoch. A druhá stanica na konci tých 400 metrov predstavuje stanicu dispečerskú, kde sú kompletne aplikované všetky prvky automatizovanej dopravy, automatizovaného systému. Je to normálne dispečerská stanica, ako máte napríklad vybudovanú v metre, kde sa kompletne sledujú, monitorujú súpravy, ktoré premávajú v metre. Takáto istá dispečingová stanica sa kompletne postavila s kompletným zabezpečovacím, riadiacím systémom, kontrolným systémom v šarži. Čiže tam systém riadenia. Samozrejme, že v takomto duchu to už vyznieva trošku ináč, a keď doplním, že celý ten objekt, celá tá trasa musela byť vybavená elektrickým prúdom, lebo nejak vpúšti len tak elektriku, nezoženiete, že? Takže sa musela kompletná energostanica postaviť, museli sa zakopať obrovské vodné nádrže, zapustiť do zeme, lebo asi pán Judický vyberá, lebo pridelujú sa mu také miesta na realizovanie projektov, kde boli bývalé vojenské oblasti a aj táto oblasť v Šarži bola vojenskou oblasťou, boli tam obrovské bunkre, museli sa tam proste robiť veľa upravárenských prác a tak ďalej. Dokonca sa tam vozilo obrovské množstvo piesku. Museli sa tie bunkre nejakým spôsobom ošetriť, niektoré sa museli búrať, niektoré sa zaviezli pieskom a tak ďalej a tak ďalej. Vybudovali sa, v tých posledných videách je vidieť, že kvalitné asfaltové cesty, dobudoval sa prvý drevený ekodom v Emirátoch, už je plne funkčný, vysadila sa zeleň, už sme videli videá, kde aj tie malé rybníky alebo tie bazéniky, ktoré sú tam, fungujú. Urobil sa 0. kilometer transnetu. Všetko sa ukáže, všetko sa predvedie práve v tom januári, kde pán Junický pevne verí, že dokončia sa všetky tieto finálne práce, ukončí sa komplektáž v závode v Minsku. No a preto on práve hovorí, že je to potrebné propagovať ako komplex, lebo je to naozaj komplexný dopravný systém, ktorý sa tam vybudoval. Čiže tá prvá fáza je ukončená. Vieme, že teraz sa začala, hovorili sme tiež o tých ďalších možnostiach, o ďalšom vývoji na rok 2021 ohľadne realizácie niektorých trás tam. To, čo sa už objavilo aj vo videu, že sa tam začali s betonážou toho dopravného systému, kde ich rozpetie tých podporných systémov je 288 metrov. Takáto istá trasa sa buduje aj
v Bielorusku, v ekotechnoparku. Tam momentálne sa čaká, aby teploty klesli alebo vystúpili nad minus 5 stupňov, aby sa mohlo betonovať. Podľa informácií, ktoré sme dostali na jar, proste sa plánuje výjsť s novými konštrukciami, bezpečnejšou ťažkou dopravou. 25-miestný unibus by mal byť hotový. Potom by sa postavil v Emirátoch. No a potom samozrejme sa začne spolupráca aj s druhými štátmi. Idú certifikačné procesy v Európe niektorých dopravných systémov. Na veľmi dôležité je to, že tá certifikácia, ktorá sa započala v Dubaji, to jasne platí pre celé arabské Emiráty. A to hovoril, že aj to, čo sme spomínali, aj konkrétne aj ja, vo svojich Emirátoch, vo svojich webinároch, že ten proces toho konkurzu bol prerušený z dôvodu toho koronavírusu, tak teraz bude spustený nový konkurs na spoločnosť, ktorá bude stavať ten 15-kilometrový úsek v Dubaji. Všetci vieme o tom projekte, to je podpísaný projekt, to je rozhodnuté, takže ide len teraz o to, aby sa konečne mohli urobiť tie kroky, ktoré už, keby nebola pandémia, už by dávno boli hotové. Samozrejme, že sa pracuje aj v niektorých iných krajinách. Nebudeme momentálne ešte konkretizovať, v ktorých krajinách, ale to, čo hovoril pán Junický, že sa pracuje na viacerých projektoch. Očakávajú sa teraz investície aj od serióznejších investorov. Hovorili sme aj o tej možnosti, či bude, či nebude, alebo ako predstavuje holding možnosť ohľadne spätného nákupu. Tak toľko sa povedalo, že na jar sa uvidí. Počíta sa, uvažuje sa, uvidí sa, aká bude situácia. Budeme mať už dostatočnú takú, by som povedal, spätnú väzbu aj ohľadne krypta, nakoľko krypto sa veľmi blízkej budúcnosti bude spúšťať. No, samozrejme závisí od toho, ako ľudia zareagujú, lebo to vlastne ovplyvní aj potom priebeh a rýchlosť, akým pôjdu ďalšie etapy, podetapy 14. a 15. etapa. Určite tých veľkých investorov bude zaujímať to STO Security Open Offering. Dohodli sme sa, že rozoberieme tie možnosti, ktoré bude mať naša spoločnosť Skyward Community ohľadne spolupráce. Uvidíme, na čom sa dohodneme. V každom prípade v predstihu ešte predtým, ako by sa ten predaj spustil, tak budeme o tom veľmi seriózne jednať. To, čo nás potešilo, a pokiaľ máte nejakých známych v Ázii, napríklad aj v Indii, môžeme pokračovať v práci.
či sa jedná o investície alebo aj o projektoch a tak ďalej. V Emirátoch a Bielorusku to je trošičku také, viete, doma nikto nie je prorokom. Je to trošku iná situácia, ale celkovo, ako bolo povedané, v arabských krajinách ohľadne investícií tiež môžeme robiť aktivity. Hovorili sme aj o spolupráci alebo začatie rozhovorov s väčšími investormi, tak bolo povedané, že áno, nejaký taký väčší investor sa počíta od 1 milión dolár, takže členovia vedenia môžu začať tie prvotné rozhovory. No a samozrejme potom už v tom druhom kole už tam bude potrebné samozrejme nejakým spôsobom buď zorganizovať návštevu, buď Minsk, Mariná Górka alebo v Arabských Emirátoch. Opäť to bude závisieť od tej situácie, aká bude ohľadne toho cirkusu ohľadne koronavírusu. To, čo sme ešte hovorili, že vychádza sa s novými technológiami, že teraz bolo času počas tejto koronahystérie proste doplniť dosť veľa technických riešení, nových technických riešení už na základe tých skúseností, ktoré sú z toho certifikačného procesu v Arabských Emirátoch v Šarži, čiže plánujú sa nové systémy, riešia sa, optimalizujú sa veľa vecí, veľa nových riešení sa vymyslelo a doslova pán Jurecký povedal, že našli sa tie riešenia, ktoré veľmi potrebujeme. A opäť zdôraznil jednu vec, že na jednej strane v úvodzovkách hovorím, že vďaka tomu, že táto situácia nastala, že bolo času proste zdokonaliť niektoré funkcionality dopravných systémov. Samozrejme aj z tej negatívnej stránky niečo tam odznelo, že určite niektoré veci sa pribrzdili, hlavne spolupráca s našimi partnermi. Ale na druhej strane, že možno, že je dobré, že sa neoznámilo nejakým spôsobom oficiálny východ na svetový trh, že urobí sa to budúci rok vo veľkolepejšom štýle a s úplne niektorými novými riešeniami, lebo pán Junicko hovorí, že my nie že na 100%, my na 150% si musíme byť istí so spoľahlivosťou, s bezpečnosťou našej technológie a teraz s tými riešeniami, s ktorými vyšli inžinieri, technici, konštruktéri, tak naozaj budeme môcť byť hrdí na tento inovatívny dopravný systém. Hovorili sme niečo aj o ďalších možných projektoch, hovorili sme o ekodomoch. Samozrejme, že je potrebné urobiť ešte nejakú analýzu, ale je hotových ako 8 typov. Teraz sa dávajú do formy takej projektovej dokumentácie, lebo viete, že napríklad tie ekodomy obsahujú kompletné riešenie aj na spracovanie, respektíve likvidáciu odpadu, biologického odpadu, na zásobovanie, na samozásobovanie tých ekodomov so zeleninou, s ovocím a tak ďalej. Čiže, ako sám pán Junicky povedal, je hotových 8 typov, 8 variantov, sú rôzne riešenia, rôzne veľkosti.
s rôznymi riešeniami strechy a tak ďalej, s rôznymi riešeniami vykurovania. Rôzne riešenia sú na spracovanie, likvidáciu a využitie kuchynského, biologického a iného odpadu. Čiže budeme rozmýšľať o tom, že vlastne akým spôsobom sa budú, tak poviem, alebo predávať tie projekty. Chceli by sme to samozrejme robiť podobným systémom ako aj iné veci, že keď proste bude záujemca, tak cez nejaký partnerský program by sme to chceli tiež toto robiť. Takže zhruba v takej kocke, určite zajtra na tej konferencii odznejú ešte aj poznámky od mojich kolegov. Ak samozrejme bude čas, tak urobíme tam nejaký časový priestor aj na vaše otázky. Takže asi toľko to z toho stretnutia. Ja som z toho stretnutia mal celkom dobrý dojem, nakoľko už dlhší čas sa nám nepodarilo stretnúť s pánom Junickým a s pani Nádeždou Kosarejovou. Ja si myslím, že prebrali sme väčšinu tých kľúčových vecí. Mňa teší aj tá vec, že pán Junický podporil naše aktivity vo Vietname, podporil naše aktivity v Nigérii. Takže ja si myslím, že tie strategické záležitosti, ktoré sme chceli, to namierenie spoločnosti alebo tej spolupráce na ďalších 6 až 12 mesiacov, toto sa naplnilo. Samozrejme, my tiež budeme vidieť, kedy sa budeme môcť dostať do Minska, aby sa podpísala ďalšia zmluva s Global Transport Investmentom. No a ideme ďalej. Aj podľa slov pani Junického čaká nás veľmi dôležitý rok, čaká nás veľmi významný rok, čakajú nás prelomové veci, ktoré ešte žiadna firma vo svete nerobila. Takže pevne verím, že to bude zaujímavé. Verím a nádejam sa aj v tom, že táto koronahystéria prestane. Uvidíme, aký vplyv na to bude mať to konečné riešenie Spojených štátov. No, všetko je možné. Ja len pevne verím, že za to ten budúci rok bude z hľadiska tohto biznisu, z hľadiska toho, že naozaj odkryjeme tie karty spoločnosti pre širokú odbornú verejnosť, že to sa nám podarí a konečne sa dočkáme aj toho trošičku uznania od zvyšku sveta, lebo práve kvôli tomu, že toho uznania zatiaľ veľmi veľa nie je a sa tam aj taká nedôvera, tak aj kvôli tomu som ja spracoval tento materiál do slovenčiny. Není ešte celkom kompletne spracovaný, ešte tá posledná záverečná časť chýba, ale je to veľmi zaujímavý materiál a dozvedel som sa ja niektoré veci, o ktorých som ani nevedel, že sa píšu na internete. My sme v minulom dieli, minulý týždeň vo štvrtok hovorili o tých veciach, o tom marketingu, o tom odporúčaní, že tam percentá sa dostávajú. Hovorili sme, čo sa stalo s tým projektom v Indii. Hovorili sme, že ako boli komentované, alebo ako bolo písané tých objednávkach o výške 100 miliard dolárov. Hovorili sme o tom, že objavili sa správy, prečo neexistujú veľkí investori, prečo spoločnosť zhromažďuje prostriedky obyčajných ľudí.
a tak ďalej, čiže dosť veľa, prečo spoločnosť nevychodí so svojimi akciami na burzu a tak ďalej. Dnes by som rád pokračoval v tomto duchu, lebo ako som aj minule spomínal, toto je náš reálny materiál, toto je živý materiál, ktorý bol spracovaný na základe toho, aké informácie o spoločnosti, o technológii sa objavili na internete a vo veľkej miere od takých novinárov, takých prispievateľov, takých všelijakých tých internetových škriatkov, ktorí sú po väčšine platení ako blogeri a tak ďalej. To už vieme, to spoločnosť má zmapované. Istý čas vychádzala séria článkov o spoločnosti, že vlastne tí ľudia, ktorí sa zúčastnili tohto projektu, to je taká osobitná sekta, že samozrejme spoločnosť neplatí dane a že proste dobre, že nepísali tam, že ešte jeme aj malé deti. No, určite, že ja sa nebudem ani nejak k tomu vyjadrovať, k tej sekte, lebo proste tam v žiadnej sekte nie sú, nie je slobodná vôľa, je tam potláčanie proste rozumu, iné asociálne metódy a tak ďalej, psychotropné látky. No ale to, že spoločnosť je niekde zaregistrovaná, uvedená, neplatí dane, tak ako to vieme všetci, že výrobná spoločnosť, aj spoločnosť Unique String Technologies po novom, alebo zaostrunné technológie, ktoré je súčasťou skupiny spoločností, vykreovala v Minsku viac ako 1000 pracovných miest v oblasti špičkových technológií. A že práve spoločnosť Unique String Technologies Company je najväčším daňovým poplatníkom v regióne Pukovičí, región Pukovičí v Bieloruskej republike. Že niektoré spoločnosti ako Global Transport Investment sú zaregistrované v takých destináciách, offshore destinácií, kde za prvé je, lebo my investujeme do spoločnosti Global Transport Investment, bo tá vypustila akcie spoločnosti. Pre ochranu investorov, lebo je tam anglická jurisdikcia, pre optimalizáciu daňových možností. Viete, že pokiaľ spoločnosť nemá príjem a vlastne žije len z príspevkov, tak v takýchto destináciách tam jednorazová platba na jeden rok musí nejakých 5000 dolárov a spoločnosť sa nemusí o iné veci zaujímať. Ale väčšinou 80% startupových spoločností je zaregistrovaná v offshore zónach práve z týchto optimalizačných dôvodov. Čiže to sú samozrejme falošné obvinenia, ako aj nie sú ničím iným ako len klamstvom, ohováraním proti jednému z mála sovietských inžinierov, ktorý neutiekol do zahraničia. Aj napriek tomu, že mu házali, ako povedia, skladský podmet, zostala stále robiť na svojom celoživotnom diele, nehľadiac na nepodložené obvinenia proti nemu v Rusku, Bielorusku alebo inde. Ja som minule vysvetľoval práve tú situáciu, aká prešla v bývalom Sovietskom sveze po rozpade, že veľmi veľa projektov zaniklo, veľmi veľa výskumov zaniklo, veľmi veľa projektov a veľmi veľa výskumu sa prerušilo a tí inžinieri, technici alebo tí odborníci, tí vedci, ktorí robili
a tých veciach, aby mohli pokračovať, alebo proste boli jednoducho kúpení západnými firmami a odišli, respektíve ušli z bývalého Sovietskeho zväzu. A podľa slov pán Junického, proste ponúk mal aj on. Napriek tomu zostal, napriek tomu, že nemal to ľahké, napriek tomu, že najmenej trikrát musel začať z nuly, ostal a celý svoj život venoval tejto technológii, venoval tomuto projektu a v porovnaní s tým, čo on musel prejsť, už teraz sme len naozaj takýto kročík od velikánskeho celosvetového úspechu. Ďalšia téma bola nájdená na internete, veľa sa písalo, hlavne v YouTube, že prečo sa nešťastne prehral súdny prípad s online blogerom. To sme pred rokom aj my dosť zdôrazňovali, že proste je tam súdny proces, lebo už dlhšie obdobie samozrejme z tých určitých médií odznievali rôzne nepodložené obvinenia, rôzne klamstvá a tak ďalej. To dobre vieme, že je množstvo, hovorí, že takých žltých tlačových publikácií od blogerov, ktorí sa zúčastňujú také čiernej PR kampane proti skupine spoločnosti a proti projektu Skyway. Pretože ako tieto sa im nepáčia a dobre vieme, že títo blogery, títo oznamovatelia, týchto všelijakých správ nikdy nepracujú bez peňazí. A kompetentné orgány, ktoré z našej strany teraz myslím, ktoré sa angažovali v týchto veciach a vyšetrovali, tak všade sa našiel jeden ukazovateľ, že všetci títo sú veľmi dobre financovaní. No a všetci chápu, aj naši konkurenti, že táto technológia je skutočnou alternatívou existujúcim monopolom na dopravu. A my presne vieme, alebo spoločnosť, teraz nie ako mojej osobe rozprávam, to v množnom čísle, ale spoločnosť presne vie, ktoré sily za to negatívnou a čiernou PR stoja. Preto už pán Junický aj v Lani 23. mája sa obrátil na prezidenta Bieloruska, na Lukašenka so žiadosťou o vyrozumenie tejto situácie alebo porozumenie k situácii. Veľmi dobre viete, že taktiež bola vytvorená petícia, začalo sa hlasovanie na webovej stránke change.org, ktoré v tom čase podpísalo viac ako 35 000 ľudí. Na čo sa týka toho súdneho rozhodnutia, je v praxi veľa vecí, pokiaľ ide o ochranu cti a dôstojnosti v celom tom postsovietskom priestore, že nie je všetko v poriadku a nie je ľahké veľakrát človeku sa domôcť pravdy alebo satisfakcie. Nie je nejakým zvykom opaľovať česť a dôstojnosť obyčajného človeka. Hovorím tam, kde sa konal súd v Rusku. Toto samozrejme využívajú všelijakí takí pseudonominári, takí pseudo-oznamovatelia, ktorí sú presvedčení o svojej beztrestnosti, lebo vedia, ako ten systém funguje, systém súdnictva, no ale zatiaľ, žiaľ Bohu, je to tak.
Veľa sa predpiasala otázka istého času na internete a aj teraz aj v posledných mesiacoch sa sem tam objavujú správy, že proste je to podvod, že prečo verejné investície sa využívajú na projekt, keď všade okolo proste existujú objednávky za miliardy dolárov. No áno, niekde existujú, niekde neexistujú. Rozprávka sa prehovorí veľmi rýchlo, ale práca sa nekoná tak rýchlo. Čiže my veľmi dobre vieme, že veľkosť dopravného trhu, na ktorý Skyway vstupuje, to nie je len miliardový trh, ale to je biliónový a biliónový trh. Dolárov samozrejme. No a pre vstup na tento trh z našej strany je potrebné ukázať naozaj funkčné prototypy. O tom sme hovorili aj na stretnutí s pánom Junickým. To znamená, že je potrebné ukázať celkový komplex toho fungovania. To, čo práve ja som to tak doteraz neprezentoval, ale v každom prípade to budem teraz prezentovať tak, že sa dokončil komplex, vybudovaný je komplex riadiaci v Šarži, ktorý sa ukončil ukončením prvej etapy. Čiže je to veľmi dôležité, hlavne z toho hľadiska, z tej bezpečnostnej stránky, hlavne v takých krajinách, ako sú arabské krajiny, kde sú samozrejme iné podmienky, ako na aké sme my bežne zvyknutí. Týka sa to všetkej infraštruktúry, bezpečnosti, samozrejme všetkých tých, aj tých vylepšení, ktoré teraz sa urobili, tie riešenia, ktoré sa našli nové. Samozrejme, odpoveď na takéto proste správy, ale predsa napriek tomu, že sa nejak nevyužili nejaké veľké milióny od veľkých investorov, a o tom som hovoril minule, že prečo sa zvolila práve tá cesta crowdfundingu a nie hneď s tými nejakými finančnými skupinami, finančnými žralokmi. Viete, že boli pokusy, aj o tom sme hovorili. A napriek tomu, že to ide takýmto spôsobom, tak viac ako 500 tisíc ľudí z okolo 200 krajín sveta uverilo tento projekt a investoval. No samozrejme našli sa aj, alebo nájdú sa aj takí, ktorí neveria tomuto projektu a nebudú veriť, keď to uvidia aj na vlastné oči, čo sa stalo aj s tými novinármi, ktorí Pajunicky pozval, to je ako technoparku, pozvali do závodu. No opäť po návšteve, keď aj videli na vlastné oči technológiu, povozili sa na nej, pokračujú v tom, čo robili predtým. Čiže takýmto spôsobom je samozrejme potrebné takýmto ľuďom, ktorí budú opakovať tieto nezmyselné statusy z internetu, lebo mne osobne sa tiež stalo viackrát. Keď som začínal v tomto projekte, že stretol som sa s človekom, ktorý mal nejaké už také konkrétne otázky, vysvetli, dohodli sme sa, stretneme sa zajtra, urobí investíciu, a keď som na druhý deň volal, tak ale pán, ja som to rozmyslel, lebo viete, manželka našla na internete, a to je to, čo sú tieto správy na internete, a práve takíto ľudia, ktorí aj ich ten projekt natkne, keď im vy rozprávate, ale keď nedodržíte všetky tie postupy, ktoré je potrebné dodržať pri rozhovore s novým klientom a necháte to na zajtra. Človek príde domov, aj keď je nadšený,
doma sa stane taká ľadová sprcha, kde vás privítajú s tým, že už našli 10 negatívnych správ v internete. Nechod do toho, lebo je to potrebné. Takže to sa samozrejme stáva. Veľa sa písalo v internete, že vlastne jediný spôsob tejto spoločnosti, ako zarobiť peniaze na projekte, je prilákať ďalších investorov. Toto je väčšinou absencia toho, že tí ľudia veľakrát to nie sú vôbec odborníci, to sú blogeri, ktorí nevedia, ako je vnútorná organizačná štruktúra spoločnosti. Nerozlišujú medzi bývalou First Skyway Invest Group, nerozlišujú medzi Skyway Capital, medzi teraz Skyward Community, medzi Global Transport Investment, medzi projektom Skyway a medzi firmou Unitsky String Technologies, medzi zaostrunnými technológiami. Všetko to spájajú, všetko to dávajú do jedného vreca. A z toho potom vznikne záver, že vlastne Skyway celé, a to už teraz bude hlavnou úlohou budúceho roku, tak oddémonizovať ten Skyway, preto proste naozaj bude potrebné zapracovať na tom, aby naozaj bolo odlíšené projekt strunovej dopravy, to je Skyway, a technológia, všetko ostatné, výrobný závod, to je Unitsky String Technologies. Samostatná firma, ktorá sa zaoberá vývojom, výrobou, certifikáciou nových inovatívnych dopravných systémov. Takisto ako je projekt Transnet, ako je projekt bezraketového opospodarovania vesmíru, je projekt Skyway. Potom je projekt Ekodomy, čiže ako názov Skyway naozaj, aby sa dával tam, kde ten patrí. Projekt Skyway, to je strunová doprava. Firmy to sú, holding to je holding. Takže aj ak idete pracovať do ktorejkoľvek organizácie, tak každá organizácia vám platí odmenu za váš čas, to je odpoveď človeku, ktorý príde s tým. Však tu sa zarábali na to, že sa priliekajú, privlečú noví investori. Typické, že? Že vám platí odmenu za vás čas a úsilie a za vaše výsledky. Ak niekto, kto privádza peniaze na rozvoj startupu, zvyčajne získa percento vyzbieraných prostriedkov. A tie percentá sú od 10% hore. Ja som predtým pracoval alebo spolupracoval s niektorými spoločnosťami, či už priamom predaji alebo sieťovom marketingu, kde som im pomáhal robiť práve marketingový plán, čiže ten odmeňovací systém. A nikto nemôže povedať, že takýto systém nie je funkčný a že nie je legálny. Nikto. Čiže samozrejme, u nás, tak ako v inej práci, máte, väčšinou je to tak, že máte základnú mzdu a potom máte nejaké prémie, alebo máte určené nejaké prémie v ukazovatele, keď ich splníte, dostanete prémie alebo odmenu. Alebo ak ich splníte, v akom stupni, dostanete adekvátnu časť prémií alebo odmien. Čiže tuto je to tiež tak, že za to, že ste urobili prácu, máte príjem, lebo v našom prípade tá práca je to, že sa s niekým porozprávam, poviem o projekte, poviem o výhodách, poviem, čo môže získať, poviem, aký to má potenciál, človeku sa zapáči,
dá firme pôžičku, respektíve urobí investíciu. A samozrejme, že za to, že som s ním strávil čas, že sa potom o neho budem starať a tak ďalej, tak dostanem nejakú čiastku z jeho investície. To je normálne. A ešte naviac, keď ja som sa investor, môžem požiadať spoločnosť, aby mi dal možnosť získania opcií na budúce akcie spoločnosti za veľmi výhodných podmienok v fáze startupu. To je moja prémia. Čiže nič nelegálne v tom nie je. Dokonca aj keď nepožiadam spoločnosť, aby mi za moju investíciu dala nejaké opcie, tak potom mám tú investíciu ohraničenú časom. Sú 3 roky. Čiže, tak ako som hovoril, odmena pre spolupracovníkov spoločnosti Skyward Community sa tiež skladá z týchto dvoch častí. Jedné, ktorú dostávate, bo dostávame v peniazoch, a druhá časť, ktorú dostávame, ak chceme, tak ich dostávame vo forme opcií na budúce akcie. Mimochodom, hovoríte tomu partnerovi, s kým máte ten rozhovor. Mimochodom, bolo by vám vedieť, a bolo by dobre, keby ste vedeli, že prečo napriek jednému z najnižších percentuálnych partnerských odmien veľkí lídri na trhu a bežní investori vyberajú možnosť investovania do tohto projektu. Lebo tie 4%, ako som už hovoril, investícia sa robí na základe konvertibilnej zmluvy, kde sú samozrejme presne popísané všetky pravidlá, vysvetlené, akú úlohu má naša spoločnosť. A tam je presne napísané, že požičiavate spoločnosti Global Transport Investment na rozvoj technológie vaše prostriedky, ktoré po 3 rokoch môžete žiadať späť s maximálnym 4% úrokom. Nič viac. Toto je prvá fáza, keď vy pomôžete spoločnosti v startupovej fáze, v startupe. Počkáte si 3 roky a požiadate, čiže máte tie svoje peniaze tam uschované, oni pracujú, tým vlastne pomáhate rozvoju spoločnosti. A za to, keď chcete, spoločnosť po 3 rokoch vám vráti váš vklad maximálne 4% úroku. Alebo môžete požiadať spoločnosť, že buď celú vašu investíciu, alebo časť vašej investície vám dala vo forme opcií na budúce akcie. To je celý figel investovania. No a samozrejme, keď toto vysvetlíte tomu človeku, tak prejdite k tým železobetónovým dôkazom, o ktorých som už aj minule, koľko sa urobilo a tak ďalej, koľko zamestnancov, to už poznám. Dosť sa píše, áno, bude z konferencie záznam. Teraz vidím, pán Anton, urobíme záznam z konferencie. Občas vidíme, alebo počujeme správy, aj videá, dokonca minule som videl video, aký podvod, lebo to sa len sľubuje a tak ďalej. A
Nezastihol som ani v jednom prípade, napríklad, že sa presne hovorilo o strunovej doprave, v angličtine Stream Transport Technologies. Lanovky sa spomínajú. Je to podvod, je to lanovka a tak ďalej. No a vývod z toho je, že za viac ako 40-ročnú históriu vývoja strunovej dopravy sme spočuli na našu adresu všelijaké urážky. Určite existujú ľudia, pre ktorých je hazard alebo nejaké peňažné hry, tak to písa na vlakovej stanici, investovanie do špičkových startupov, to isté. Pre takýchto ľudí, proste ak len majú písať o startupe, tak ani jeden startup nie je dobrý, lebo každý startup je podvod. Samozrejme, že startup je rizikový podnik. Dokonca keď si o tom prečítate na internete, že 80% startupov skrachuje. Predsa sa robia stále nové, lebo je to vo väčšine prípadov jediná cesta, ako uskutočniť bravúrnu myšlienku, ako zaviesť bravúrnu myšlienku do praxe. Kto vám požičia peniaze, keď máte myšlienku, ale nemáte protihodnotu? Požičali by ste spoločnosti peniaze, keby vám nezagarantovala tie dve možnosti. Jednak tú možnosť, že vám vráti a zhodnotí o niečo vaše zdroje, alebo že vám poskytne za veľmi výhodných podmienok na celý váš život sociálny program. Lebo tým, že spoločnosť bude vyplácať dividendy, z toho, že samozrejme ste si vymenili za vašu požičku a dostali ste opcie, ktoré sa premenia na obchodovateľné akcie, keď spoločnosť vyjde na burzu, že ste si zabezpečili pre celý váš život, aj pre život vašich detí, sociálny program formou dividend. Takže opäť, keby to bol taký podvod, tak naozaj si myslíte, že je možné už za tie dlhé roky oklamať tých viac ako 500 000 ľudí z 200 krajín sveta, ktorí uverili v tento projekt v štádiu startupu. Ešte sme stále len v štádiu startupu. A naozaj si myslíte, že je možné všetkých týchto ľudí oklamať. A dneska pán Lipský hovorí, že prvoradou jeho povinnosťou je zabezpečiť to, aby proste investori nejakým spôsobom neboli oklamaní. To je jeho prvotná úloha. Samozrejme, okrem toho, že je vrchným inžinierom, konštruktérom technológie. Takže investície do rizikového kapitálu, lebo to je rizikový kapitál, sú vždy riziko. Neexistuje 100% investície. Našou úlohou, ako povedal pán Junický, je však minimalizovať toto riziko a na jednej strane zabezpečiť maximálnu spoľahlivosť našich investorov a na druhej strane zabezpečiť vytvorenie maximálneho komerčného úspechu technológie spoločnosti Unity Stream Technologies po celom svete. To je tá jeho úloha. Minimalizovať riziko koniec koncov máme možnosť porovnania rizika, aké boli v roku 2014-2015, aké sú teraz. Veľmi ľahké zrovnanie. Dokonca úroveň rizika ukazujú postupne v tých etapách aj diskonty. Že? Ako úroveň rizika klesá, tak klesá aj diskont. Proste už keď je minimálne riziko, tak predsa nebude firma predávať svoje opcie za
takých podmienok, ktoré boli v roku 2014. A toto ukazuje, že tá spoločnosť sa kapitalizuje, že proste ideme dopredu, že majetok stúpa a tak ďalej. Už nehovoriac o tom, že každý z nás, ktorý investoval, je aj spoluvlastníkom technológií. Takže čiže na jednej strane je to, aby sa zabezpečila maximálna spoľahlivosť firmy voči investorom. Na druhej strane, aby samozrejme sa vytvoril maximálny komerčný úspech technológie po celom svete. No a potom zase prejdeme k debate s tým človekom a povieme im, však ale ja vás viem zoznámiť s tým úspechmi a s tým, čo sa urobilo za posledných 5 rokov. Aj napriek tomu, že spoločnosť upustila od hľadania verejných prostriedkov na tento projekt. A už idem, jak gulomet. Toľko typov sa vyrobilo, toľko kilometrov, toľko modelov, koľko je z nich certifikované, nákladný dron, sociometrické vozidlo. Máme inovačný klaster v Šarži Spojených arabských emirátov, ekotechnopark, Mariné Gorke, toľko plín je tam postavený. Tam výrobný závod, kancelárske priestory na troch miestach v Minsku a tak ďalej. Pamätáte si pred rokom, december 2019, pred rokom a pol, keď sa objavili informácie a tie všelijaké podvodné stránky Skycoin, že? A to bola bomba za bombou, ktoré sa vrhali na spoločnosť. No, tak už ja na trhu sa z času na čas objavia 100% podvodné projekty. Upozorňovali sme, aj oficiálna správa vyšla. Ale napriek tomu proste to bombardovanie išlo, že aký podvod sme vymysleli s tým Skycoinom a tak ďalej. No a vieme, že to bol 100% podvodný projekt, ktorý okopíroval dokonca aj originálnu našu stránku, ešte Skyway Capital, aj s mojou fotografiou dokonca, lebo tam boli všetci členovia vedenia spoločnosti a bolo to okopírované. Bolo to samozrejme nelegálne a začali používať značku Skyway. Samozrejme, že to bolo dané na súdne, na trestné konanie, na súdy. Zatiaľ ja nemám informáciu, ako to dopadlo, ale bola informovaná široká verejnosť a spoločnosť vyhlásila, že všetky spoločnosti, aj v holdingu, aj Skyway Capital, nemali nič spoločné s podvodným projektom Skycoin, alebo tam bol ešte aj Skyway Global a niečo podobné. No a bolo zdôrazňované aj oficiálne, že ktoré stránky sú oficiálne, že stránky www.rsv.com pomočka systémskom a naša stránka tam bola tiež popísaná, tedy www.skyway.capital. Takže takéto veci sa stávajú, to je všetko za účelom diskreditovania toho názvu Skyway. Celý ten proces, ktorý sa už roky, 6-7 rokov deje na internete, to je všetko na diskreditovanie značky Skyway. Preto bolo potrebné proste prijať niektoré kroky, preto bolo potrebné striktne proste oddeliť Skyway, projekt strunovej dopravy a Unity String Technologies, to je firma, ktorá je úplne niečo iné oddelená, čím sa zaujíma. Ja som osobne čítal článok, že tá technológia, to je proste blbo, že kabíny vo výške 2 metrov, že tam je 50 cm
nad zemou, že to je, tam sa ľudia môžu zraniť a tak ďalej. Áno, tak ako týchto parku sú samozrejme aj vyššie, ale tieto právne systémy, ktoré je potrebné certifikovať a kde je jedno, aká je tá výška, ako napríklad na tej trase, kde bol prvý spustený Unibike v roku 2016, to je úplne jedno, či tá trasa je 2 m nad zemou, alebo 5 m nad zemou, alebo 50 cm nad zemou. Tam ide o to, aby sa demonstrovala trasa, aby sa mohol začať certifikačný proces a z hľadiska ušporenia materiálu úplne zbytočne tam stavať do 5-metrovej výšky. Samozrejme, že my všetci vieme, že dopravný systém Skyway je dnes najbezpečnejším dopravným systémom na svete a 6 z 11 vozidiel sú certifikované ministerstvom dopravy Ruskej federácie. A to, čo som hovoril, že tie testovacie miesta alebo tie výšky, ktoré sú momentálne v testovacom centre Marinnej Dvorke, to je určené na testovanie rýchlosti a nie na nič iné. Proste tam ide o to, aby zbytočne nebolo použitého veľa materiálu. Ale tie systémy, ktoré potrebujú vyššiu konštrukciu ako 15 metrov, máme tam tú úzkú dvojkolajovú dráhu, ktorá má ten určitý previs, tak samozrejme tie sú tak urobené, ako by boli urobené aj v praxi. Tam sa nevyžaduje nejak osobitné chránenie náhodných okoloidúcich alebo tak. Takže z toho dôvodu, aby ste len vedeli ten argument, lebo sú tieto všelijaké výmysly. Pseudotechnológia. No, je potrebné sa niekedy naozaj vážne zamyslieť nad týmito argumentmi, bo vieme, že dnešná technológia strunovej dopravy je skutočnou, osvedčenou, účinnou alternatívou tradičným, drahším dopravným systémom. Aj voči vozidlám, lietadlám, autám, vlakom, vrátane jednokolejových dráh, vlakov s magnetickou levitáciou. No samozrejme, tam je potrebné vyjsť s argumentáciami, lebo tie dopravné systémy, ktoré sú využívané momentálne, konvenčné, každý rok smrcu 1,5 milióna ľudí, ktorí zomierajú na následky dopravných nehôd. 15 miliónov až 20 miliónov ročne má trvalé následky. Takže, a to sa nehovorí ešte o detských haváriách a veľakrát katastrofám, ktoré sú spôsobené človekom. Takže je len potrebné povedať, za posledných 5 rokov, keď sa generálny dizajner prestal spoliehať na štát a úradníkov, obrátil sa na obyčajných ľudí, dokázal spolu so svojím tímom a s týmito ľuďmi urobiť proste viac ako za tých predchádzajúcich 25 rokov. Dobre, ja by som dnes tu aj skončil s tou argumentáciou. Ešte máme materiál na jeden webinár. Ešte keď doplním ten záver, tak ešte to bude na jeden webinár. Sú tu zaujímavé témy, ktoré sa čerpali z internetu. Akcie nie sú nič, nič nestoja. Je to ako podvod, tie klasické MMM systémy. Krivé kolajnice, žiadne výsledky. Rozprávkové sluby o zisku, základ vnímanie spoločnosti na 10 000 rublov, každá pyramída má systém odporúčaní. Sú to ešte dosť zaujímavé otázky. Ja by som sa potom vrátil k ním, ale už až po novom roku.
utorok, ešte budúci týždeň 22.12. urobíme také, by som povedal, taký slávnostný posledný webinár v tomto roku. Bude v inom duchu, nebude to klasická prezentácia. Urobíme nejakú takú sumarizáciu týchto webinárov, niečo vymyslím, aby to bolo pútavé. Čiže okrem toho, že vidíme sa zajtra na konferencii, vidíme sa v nedeľu, tak posledný krát na webinári sa uvidíme utorok, budúci týždeň, 22.12. o 20. hodine. Ak by boli niektoré dôležité veci, ktoré bude treba komunikovať, tak určite dám vedieť aj cez osobný kabinet, dám vedieť mailom, možno, že medzi sviatkami zorganizujeme nejaké také prednovoročný webinár, kde si povieme, ako prešli vianočné sviatky, posťažujeme sa na lockdown, uvidíme, aká bude situácia. Čiže za dnešok vám ďakujem za to, že ste tu boli so mnou. Prajem vám ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Majte sa pekne, dobrú noc, starajte sa o sebe, chráňte svoje zdravie a vašu rodinu. Aha, viac ľudí by dnes volalo, že sa nedá nabiť kartou, tak som skúšal. Áno, toto je informácia. My sme túto otázku rozoberali aj dnes. Uistili nás, boli rôzne rozhovory s bankami, s kartovými systémami. Tieto problémy sú aj inde vo svete. Nie je to problém ako spoločnosti Skyward Community, ale je to problém v tých prevodoch alebo pri odpísaní z karty. Ak máte problémy, prosím vás, pošlite mi krátku SMS-ku na moje telefónne číslo. Ja som si urobil nejakú zásobu ešte predtým, keď neboli tie problémy s prevodmi. Takže viem pomôcť, iba mi napíšte, viem poslať z môjho kabinetu na váš kabinet. Áno, Ripple, kryptomena, aj keď už aj s kryptom boli problémy, som zaznamenal koncom minulého týždňa, ale hovorím, takýmto spôsobom napíšte mi SMS-ku, mailovú adresu, akú sumu, vieme si takto navzájom pomôcť. Neviem, Palino, volal si mi aj ty, možno aj kvôli tomuto. Čiže skontaktujte sa so mnou, vieme v tejto situácii niečo urobiť. Takže využijeme všetky tie možnosti, ktoré máme k dispozícii. Ďakujem vám, prajem vám krásnu dobrú noc. Dovidenia na budúce.